V dnešnom videu si otestujeme novú kartu Vines, ale ešte predtým si nezabudni zakliknúť červené tlačítko odberu dole pod videom, nahoď like a my môžeme ísť na to. What's up všetci chlapci a nechlapci, ja vás zdravím dnešného nového videjka z hry Clash Royale. No a v dnešnom videu si otestujeme novú kartu, ktorú nám pridali do Clash Royale v novej sezóne. Volá sa Vines. Je to spell, pre toho, kto nevie, tak je to taký spell, niečo na princípe frízu, čiže 3 nemákové karty s najväčším množstvom života to stiahne, alebo aj nejaké veci, čo lietajú, či nejakú R, lietajúce karty, tak to vie stiahnuť na zem a vedia do toho udierať tie jednotky, čo nedokážu udierať na vzduch. Táto karta aj dáva aj damage, čiže keď niekoho má v tých koreňoch zaondeného, tak to dokáže dať damage, čiže nejaké arčerky, princeznu to určite vie zabiť. No ale v dnešnom videu by som si to chcel otestovať a asi ja si to sem card boost poušnem. Na aký level nám to dá? Level 11, OK. Dobre. No a ja by som si sem vytvoril nový deck a asi, jak som hovoril, táto karta sa podobá frízu. No a použijeme deck z jedného z najznámejších Clash Royale youtuberov na CZSK, Fivka. On má Hawk Freeze, čiže on tam hrá OK. Čiže toto by bol ten deck. Neviem, nie sú tam nejaké extrémne levely, ale na vyskúšanie by to šlo. Ešte som zabudol spomenúť, že mám arénu 17. Nerobil som na tom video, lebo som ju hitol na začiatku školského roka, keď som sa nudil v prvý deň. Ale možno by to šlo, možno nie, uvidíme. Nemám veľké levely, ako hovorím, tohto decku, čiže uvidíme, jak to pôjde. A na konci tohto videa si ohodnotíme túto kartu, čiže prvú hru si. Mrzaki, no poď. OK, no ukáž sa, je to taký spell, range, akože nemá to nejaký extrémne veľký. Pretekáme, tak dáme Wizard dozadu. Spravíme na neho taký nejaký rýchly útok. Takto, Wizardi. Preto hodíme Barbariánov. A pripravíme si Vines. Čo tam hodí? Aha, Megatroll. Super. A čo ja teraz? Do prečíc. By som potreboval tých Barbariánov. God, to si dostaneme hity. No, do prečíc. A tak toto nie je najlepší štart, akože. Čo mám pravdu. No 13-ková Valkyria, chod sa zabiť. A tak, asi tá verka dole. Toto nemáme šancu vyhrať. Ale akože otestovali sme si to a za mňa to bolo fest krátke, akože neviem jak vy, ale ja to filujem fest krátke. A borec proti mne je strašne podlevelaný. Nadlevelaný, ale som strašne podlevelaný, ako hovorím. To není najlepší deck. Zase toho tam dá. Jediné, čím obránim, je toto. To Megatrolla. Ani to, nikým nie. Nie, prečo je 13-kový? No, nechcem 13-kového. Do ríči. No tak toto... no... Jak to po... No, nevyjadrujem sa asi. Akože za mňa fest krátke to je to trvanie toho frízu, čo tam dá. Potrebujem nejakého menej nalevelného capka.
Neviem, akože to je taká karta. Dáme asi druhý lús. Neviem, jak som toto tu akože teraz prepušovať. Tam tou pekou bude strašne brániť. Je to hnusné, jak on bráni tou pekou. Nemám šancu. Vidíte? Ja to nefilujem nejak dlho, že by to bolo. OK, druhá hra, druhý prehra. Nevadí, aspoň jeden win chcem dať a potom uvidíme. Neviem, možné, ale neviem hrať s týmto dekom. To je tiež možné. Uvidíme. Ja keď sa raz toto videjko dostane k Fivkovi, tak ma úplne zhejti, že jak to hrajem. Chlapče, ja tento deck inak hrať neviem. But I'm tired all the time cause there's too much on my mind. Got into meditation, just try to be more patient. Find a passion, a purpose, a reason to keep chasing all the dreams that I had when I was a little kid. OK, dáme si hru. Ideme na to. Či dostávame za typka proti nám. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Bum, dáme Hoga. No, z tohto pušu by mohlo byť niečo. Peku. On to frízol. Poser ma. Tak, toto nie. Jak mám ja obrániť 12-kovú peku? Teraz by sa hodil ten Vines. GG. No tak, no. Nevyšlo. Oh god. Jaké levly má borec? Ten Vine si musíme nechávať na toho veľkého, na balón. Jak to odtlačili. Oh god, vôbec neviem, čo mám robiť. To je taký... Že ten Vine by sa mi v tejto hre hodil na obranu toho balóna, ale zároveň aj na útok. No, peklo odzadu. Ja vieš, čo môžem tak robiť.
Ešte Raging Tupeku. Teraz pozrite. Epic. A môžem to atakovať. Teraz tohto nejaké pušky by sme spravili. Podľa mňa on nemá elixír teraz. Podľa mňa on teraz nemá elixír. Poď, ešte jeden hit. Vajny. Easy. Let's get it. Prosím, dá toto. Yes, let's go. Akože tejto hre ten Vine bol reálne využiteľný, lebo na tú obranu toho balónu. Lebo ja by som ten balón vôbec nejak inak nevyužil a nezabil, lebo nemal som čím. Tí wizardi by to nestihli, ono by si to hitlo. Čiže tá karta akože má využitie. Keby predĺžili kúsok tú dĺžku, počkaj, môžeme to porovnať s... Toto má dĺžku frízu 2,5 a fríz má... Kde mám fríz? Fríz má 4 sekundy. Čiže, hej, to je, že od 1,5 sekundy je celkom dosť v prípade tejto karty. Čiže neviem nejak extrémne, či to je dobrá karta, či to je zlá karta. Určite bude zavisiť na deku, hej, zavisieť na deku. Tento deck, ja s týmto dekom hrajem prvýkrát v živote, čiže do nejakého iného deku by to určite hodilo sa. Ja hrajem tento deck, hej, a tento, čiže neviem. Môže to byť dobrá karta, neviem. Vedeli ste si ju 1. septembra climbnúť na Supercell Store zadarmo, alebo sa máte za 36 eur oferku, hej, aj s 240 000 zlatom a nejakými 2 emotami a 426 kariet, čo vám dá, čo vystačí na level 14, mám pocit. Ale ja dávam tejto karte tak 6,5 z 10, neviem, mne sa nejak neľúbi, ale tak možno niekomu hej. Ale toto by bolo z tohto videjka asi všetko. Napíšte dole do komentáru, ako sa vám páči táto karta vám. Z mojej strany by to bolo všetko a užívajte začiatok školského roka. Čus!